V dnešnej dobe sa stávame súčasťou veľkých zmien, ktoré každým dňom prepisujú históriu a posúvajú hranice nášho chápania o čosi ďalej. Vďačíme za to skutočnosti, že rýchlosť vedecko-technického pokroku rastie nie lineárne, ako to bolo väčšinu času ľudskej histórie, ale exponenciálne. Exponenciálny rast sa dá jednoducho vysvetliť na prekladaní obyčajného kusu tenkého papiera. Papier s hrúbkou 1/1000 cm preložíme na polovicu, potom znova na polovicu a takto pokračujeme ďalej. Ak by sme papier takto preložili 10 krát, mal by hrúbku 1,24 cm. Keby sme boli schopní neobmedzene prekladať papier na polovicu, po 17 preloženiach by mal hrúbku viac ako 131 cm. Po 25 by to bolo viac ako 300 metrov a pri 30 preloženiach by mal hrúbku viac než 10 km. Progres vedy a techniky v čase sa dá znázorniť aj na nasledujúcom grafe. Toto je obdobie celej ľudskej histórie, kde vedecko-technický pokrok rástol lineárne. Tu nastupuje exponenciálny nárast, kedy sa pokrok zvyšuje vo veľmi krátkom čase. My sa momentálne nachádzame niekde tu. Takže takýmto spôsobom sa technický pokrok dennodenne celé roky znásobuje, čo prispieva k tomu, že akokoľvek neuveriteľné sci-fi sa môže ľahko stať skutočnosťou. Odhaduje sa, že tento trend bude aj naďalej pokračovať až do chvíle, kým úlohu myslenia prevezmú na seba superinteligentné stroje. Čo bude nasledovať potom, si ani odborníci netrúfajú predpovedať alebo odhadnúť. Je však zrejme asi každému jasné, že momentálne správanie sa ľudskej civilizácie je v rozpore s akoukoľvek logikou. Umelá inteligencia, ktorá sa dokáže nezávisle vzdelávať, je už realitou. Existujú technológie a systémy, ktoré by už dnes dokázali takmer úplne odstrániť potrebu ľudskej práce. Tieto technológie sú schopné substituovať nielen prácu ľudí v priemysle, ale aj v službách. K obrovským prelomovým zmenám však dochádza veľmi plynulo a kontrolovane. Napriek absurdným pretvárkam je stále väčšiemu počtu populácie dovolené opustiť hru, ktoré je potrebné tráviť minimálne 40 hodín do týždňa v zamestnaní. Tento trend má taktiež exponenciálny nárast a počet ľudí profitujúcich z pasívneho príjmu každodenne narastá, čo zrejme asi nebude náhoda. Stále viac krajín uvažuje o krátení pracovnej doby alebo o základnom príjme, ktorý by občania dostávali bez ohľadu na to, či pracujú alebo nie. Smer, akým sa bude ľudstvo v budúcnosti uberať, už pravdepodobne niekto určil. Momentálne sú v kurze výlety súkromných osôb do vesmíru. Kolonizácia Marsu je na spadnutie. Inteligentné systémy začínajú doručovať a prepravovať tovar. Zakrátko začne prebiehať implikácia robotov do spoločnosti, neskôr implementácia nanobotov do krvného systému, časom sa rozvinie virtuálna realita a hudbou budúcnosti môže byť aj skenovanie vedomia do počítačov, kde bude možné žiť na veky. Čo sa týka budúcnosti, zrejme každému hneď napadne veľké množstvo otázok, prognóz alebo úvah. Ale vieme vlastne, aká je v skutočnosti realita? Už na základnej škole sme sa učili, že všetko sa skladá z atómov. Atómy sú zložené z atómového jadra a elektrónového obalu. Ak si predstavíme atóm vo veľkosti futbalového štadióna, jeho jadro bude veľké asi ako čerešňa. V jadre sa nachádzajú protóny a neutróny, ktoré obsahujú skoro všetku hmotu atómu. Úplne na kraji atómového obalu sú elektróny. Medzi jadrom a elektrónmi sa nachádzajú elektromagnetické polia, čo ale z pohľadu hmoty predstavuje prázdno. Atóm je teda z obrovskej časti tvorený prázdnym priestorom. Všetko, čo nás obklopuje, pozostáva z kmitajúcich čiastočiek, ktoré sú zložené z prázdna. Teória strún, ktorá je zatiaľ jednou z najviac rozvinutých hypotéz, vysvetľujúce pojmy ako hmota, priestor a čas, hovorí o tom, že protóny, neutróny a elektróny, nachádzajúce sa v atómoch, nie sú bezrozmerné objekty, ale jednodimenzionálne uzavreté alebo otvorené struny s jediným rozmerom dĺžkou. Tieto struny sa môžu pohybovať a vibrovať, dávajúc pozorovaným časticiam ich vôňu, náboj, hmotnosť a spin. Existuje 5 rôznych teórií strún, ktoré sú prepojené do jednotnej M-teórie vytvorené v roku 1995. Tá nahrádza dovtedy známe 4 dimenzie 11 rozmerným vesmírom, z ktorých jedna dimenzia je časová a zvyšných 10 je priestorových. Mnoho vedcov verí, že táto teória zodpovedá správnemu popisu nášho vesmíru, avšak viac je zrejme takých, ktorí stále patrajú po nových odpovediach. Na vedeckej úrovni preto prebiehajú výskumy aj takých teórií, ktoré sa na prvý pohľad zdajú absolútne bizarné. Do úvah o podstate tohto sveta tak spadajú aj teórie o mimozemskej civilizácii ako o nejakom bohu, ktorý nás vytvoril a naprogramoval. Elon Musk, zakladateľ a riaditeľ spoločností Tesla, SpaceX a SolarCity, na 3. ročníku Code Conference v Kalifornii, ktorá sa konala v roku 2016, prehlásil: pravdepodobnosť, že žijeme v realite je 1 k miliardám. Odôvodňuje to práve nástupom rýchleho technologického pokroku s neustálym exponenciálnym rastom. Vďaka tomu sme sami veľmi blízko k vytvoreniu virtuálnej reality, ktorá bude na nerozoznanie od skutočnosti. Nebolo to tak dávno, keď ľudia ešte verili, že Zem je plochá alebo že Zem je stredom celého vesmíru. Keď sa niekto vtedy rozhodol oponovať, mohol byť označený za šarlatána alebo čarodejníka a jeho príbeh končil na horiacej hranici.
Newtonové zákony z roku 1687 sa až do minulého storočia považovali za absolútne presné. Len za posledných 100 rokov sa ľudské chápanie reality, sveta a vesmíru niekoľkokrát posunulo zo pár úrovní ďalej a ak si myslíme, že už sme na konci, že dnes už vieme, v akom svete žijeme, zrejme sa hlboko mýlime. Zatiaľ čo na mainstream predkladá trápne divadlá svetových a domácich lídrov, vraždy, nehody a podobný odpad, investujú sa milióny dolárov do rôznych výnimočných projektov, vďaka ktorým sa z fikcie môže ľahko stať realita. Už dnes sa napríklad hovorí aj o pomalšom starnutí a o niekoľkonásobne dlhšom živote. Doba obrovských zmien je ešte len pred nami a čaká nás budúcnosť, v ktorej práve vlastnosti ako kreativita, flexibilita, predstavivosť a schopnosť uvažovať v súvislostiach môžu byť rozhodujúce činitele určujúce postavenie jednotlivca v spoločnosti. Faktory ako výška príjmu, vek a dosiahnuté vzdelanie sa stanú irelevantné a jednou z fundamentálnych otázok takých dní bude práve už otázka tak dávno a veľakrát položená. Čo je zmyslom tohto života?